Tak tu máme zase jeden nožík od Mikovu. Je to bodák Uton AZ07. To ostrie, ako vidíte sami, má relatívne veľkú hĺbku, keď preostrujem od jednej strany do druhej. To znamená, že samotné to ostrie má relatívne tupý úhol. Potom si to môžete na konci pozrieť presne, jak je to tam otlačok z vosku urobený. Ale je tam okolo 60 stupňov a s tým, že ešte je dosť nerovnomerne nabrúsené. Takto ten charakteristický tvar, ako tu je po celej čepeli. Skúsime ešte teraz z druhej strany tú istú čepel. Tu je ľavá strana čepele. Na vrchu taká vodorovná čiara, tmavá. To je zle odstranený brit, jehla po brúsení. A ešte je tu jeden taký charakteristický prvok, že keď to posuniem ďalej, tu na dole, kde už ide čepel samotná, tam je vidieť, ako keby bol na 2 razy brúsený. Je také trošku tmavšie miesta a potom to úplne tmavé už je samotná čepel. Takže nejako taký zvláštne zalomený uhol. Pozrieme sa na to ešte z vrchu. Tak to je pohľad z hora. V strede tá pozdĺžná čiara, tá lesklá. To sú vlastne tupé miesta na tom ostri. Toto nebude dobre rezať. Lesklé už teraz vlastne je to tupé. Ešte to nebolo nabrúsené ani poriadne. Skúsime sa pozrieť na neho, ako vyzerá v reáli. Na konci potom môžete pozrieť celý geometrický tvar čepele a ostria. Tak máme tu dneska trošku väčší nožík, tiež od Mikovu. Bodák Uton AZ07. Čepel by mala byť antikorová 420. Je na nej nejaká povrchová úprava. Má taký zelenkavý nádych. Vyzerá to, ako keby nemala odrážať svetlo. Nôž pod mikroskopom ste videli, že aké má ostrie. No a papier nechce rezať. Na demonstráciu môžem skúsiť lano. Ručka sa dobre drží. Na moju ruku je to akurátne. Útočný nôž bodák. No. Nevie rozrezať lano. Aj pri tej geometrii ostria, ktoré tam má, ja som nameral okolo 60 stupňov, môžete si tam potom presne pozrieť, že koľko tam má. Ani sa mu nečudujem, že nechce ísť do toho. A on na to nebol ani určený. I keď by mohol sem tam aj čosi prerezať. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Majte sa dobre. Tak máme nožík prebrúsený. To je pohľad na ostrie z boku. Bol prebrúsený zhruba pod uhlom 42 stupňov. Presne si môžete pozrieť uhly ďalej na otlačku. No a bol brúsený na Tormeku T7 kameňom SG250 a potom bol prebrúsený ešte na kotúčom rozsutec. Teda takto vyzerá to ostrie. Jemné, pilkovaté, zúbkaté na vrchu. Pozrieme sa na to ešte z hora. Tak toto je pohľad z hora na ostrie, 300-násobné zväčšenie. Myslím si, že veľmi pekné ostrie. Malo by mať aj dobrú trvácnosť. Skúsime, ako reže alebo nereže lano.
Tak máme tu prebrúsený Uton AZ 07. Je prebrúsený zhruba na 42 stupňov vrcholový uhol. Nož ako veľmi pekne reže papier. Na skúšku. Takže pri tom uhle 42 stupňov vrcholovom nožik nemá absolútne žiadne nejaké problémy rezať lano, 20 mm lano toto tu je. Pekný nožik. Ďakujem vám za pozornosť. Tak to máme pohľad z boku. Nabrúsenie ostré Uton AZ07 a je to pod uhlom zhruba 50 stupňov. Bolo to brúsené len na hrubom kotúči SG 250. Úmyselne som to takto chcel. Napriek tomu takéto hrubé ostré vie rezať aj papier a aj iné materiály. Pozrieme sa na ňo ešte zhora. Tak to je pohľad na ostré zhora. Je tam pár odleskov, ale napriek tomu tento nožek aj papier reže, aj ďalšie materiály. Ďakujem pekne za pozornosť, majte sa dobre. Tak máme tu zase náš známy Uton. Teraz je prebrúsený zhruba na 50 stupňov. Konkrétne miery si môžete potom pozrieť na tom voskovom odliadku. Miestach ako keby čosi bolo. Asi uholek mi skáče dole. Necítim na nechte nič tam. No. Na toto som aj sám zvedavý, že ako to dopadne. Zhruba 50 stupňový uhol. Lano. Teoreticky by to nemalo sa dať dobre krajať s tým. No, takže je to tak. Tých 50 stupňov už je trošku namáhavé, ale to lano sa dá stále ešte prerezať. Na 2, na 3 razy. Ale dá sa. Na prvý raz relatívne hrubo ďaleko zajde aj. No takže uhol zhruba 50 stupňov už veľmi není vhodný na krajanie lana, ale aj pri takomto veľkom uhle to lano nôž vie rozrezať. Papier mu nerobil problém. Takže aj takýto útočný nôž Uton AZ07 môže splniť aj iné funkcie, len ako bodanie alebo niečo podobné. Môže sa používať ako na normálny nožik. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa pekne.